Procházka poslal nový odkaz fanúšikom a reagoval aj na kontroverzné ukončenie. Jeho tréneri ale boli tvrdší. Vraj to bolo ukončenie ako na amatérskej lige. Zápas Procházka versus Pereira bude logicky hlavnou témou dnešnej časti, ale máme toho viac. Napríklad Monster prekvapujúco prehral v hlavnom zápase RFA a IAF. Dana White oznámil 3 nové titulové zápasy a UFC chystá na ďalší rok absolútne unikátny gala večer. No a Khabibov bratranec a šampión Bellatoru Usman Nurmagomedov neprešiel dopingovým testom. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 182. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Začnime výbornou správou z KSV, kde sa darilo Štefanovi Vojčákovi. Slovenský mutant potreboval len 66 sekúnd na ukončenie dovtedy neporazeného Poliaka Kamila Gavrioleka. Vojčák si tak napravil chuť po porážke s jednotkou váhy Darkom Stošičom a zaznamenal premiérovú výhru v organizácii. V hlavnom zápase KSV 88 v bitve o Radom zvíťazil Patrik Kačmarčík, ktorý na body porazil Daniela Rutkovského. Konal sa aj spoločný gala večer RFA a IAF, kde v hlavnom zápase večera Steven Krt získal svoju doposiaľ jednoznačne najcennejšiu výhru. Krt síce musel v úvode prežiť krízu, no v súboji dvoch generácií napokon zdolal na body legendu domáceho MMA Petra Monstra Knížeho. Po zápase však bolo medzi touto dvojicou dusno a Kníže nemal záujem o podanie rúk. Súpera namiesto toho poslal, no veď viete kam. Krt potom vysvetlil, čo za tým malo byť. Bol na mňa naštvaný, pretože som sa pri zápase hecoval a povedal Monstrovi, to je za moje deti. Lenže on asi pochopil, že som útočil na jeho deti, ale to by som si v živote nedovolil voči nikomu. Odkázal Krt, ktorý sa v rozhovore ospravedlnil Knížemu. V ďalšom titulovom zápase potom rovnako outsider a náhradník za zraneného Humburgera Viktor Červinský v prvom kole na submisiu ukončil Davida Hoška a stal sa dočasným šampiónom v strednej váhe. A na programe bol aj postojársky titulový zápas, v ktorom sa tešil z výhry pred limitom nad Jacobom Mikulom, kontroverzný Tadeáš Rúžička. Ten dostal šancu od RFA a IAF napriek vyšetrovaniu polície a teraz vyzval Vaška Siváka. A poďme na UFC 295. V Madison Square Garden v New Yorku sa konal veľký číslovaný gala večer, ktorý bol pre nás aj turnajom roka, keďže do hlavného zápasu o voľný pás nastúpil Jirka Procházka proti Alexovi Pereirovi. Predtým ako sa sústredíme iba na hlavný zápas, tak celkovo sme videli podarený gala večer a najmä hlavná karta bola parádna. Všetkých 5 zápasov sa skončilo pred limitom a najneskôr v druhom kole. Výhru si pripísala aj bývalá šampiónka Jessica Andráš, ktorá ukončila Mackenzie Dern, no a v súboji o dočasný titul ťažkej váhy sa už duplom neoplatilo žmurkať. Stret Toma Espinela a Sergeja Pavloviča sľuboval tvrdé KO a toho sme sa dočkali po 1 minúte a 9 sekundách. Espinel poslal súpera k zemi a stal sa dočasným šampiónom. Je však otázne, či dostane aj súboj s právoplatným kráľom divízie Johnom Jonesom, ktorý mu síce zagratuloval, ale UFC chce v ďalšom roku najskôr znova dohodnúť súboj Jonesa proti Miočičovi. A teraz už súboj Procházka versus Pereira o uvoľnený opasok poloťažkej váhy, z ktorého napokon víťazne vyšiel brazilský bojovník. Alex Pereira počkal na svoju šancu a v druhom kole nalákal Procházku do pasce, na čo rozhodca Mark Goddard ukončil súboj na technické KO, hoci Procházka nebol úplne mimo. A práve toto ukončenie je odvtedy predmetom diskusí. Bolo to správne alebo predčasné? Pereira si bol istý, že to bolo OK a Procházka na rozdiel od mnohých bojovníkov v podobnej situácii už v klietke s pokorou uznal, že bol mimo a Mark Goddard zakročil správne. A na tieto slová nadviazal český samuraj aj deň po zápase so svojím novým vyjadrením, kde najprv poďakoval všetkým za podporu a povedal, že to bude pre neho iba motivácia. Následne povedal aj svoj názor na ukončenie. Mark Goddard was right. Maybe 2-3 more second and it would be on different way. But happen what happen. I accept that. Watch me now.
I'll be back, stronger than ever. Thank you for your support. Procházka tak ukázal svetu, ako prijať porážku s odsťou a nehľadá žiadne výhovorky. Na ukončenie ale kriticky reagujú mnohí známi zápasníci a hviezdy svetovej scény. Zápas sledovala aj česká hokejová hviezda David Pastrňák, ktorý nechápal, čo to bolo za vtip a príliš skoré ukončenie. A s ukončením nesúhlasia ani samotní tréneri Procházku, Jaroslav Hoviezák a Martin Karajvanov. Myslím si, že zápas bol ukončený predčasne. Jirka bol nahúlený, ale to on bol už niekoľkokrát. Mal som za to, že to Mark Goddard ukončil po lakťoch, ale zastavil to, až keď sa Jirka z toho najväčšieho tlaku dostal. Bol na chrbte a Pereira tam prepadával. A neviem, či by Pereira ten ground and pound ustál, ale to všetko sú len špekulácie. Dopadlo to, ako dopadlo. Uviedol Hoviezák pre CNN Prima News a potom v ďalšom rozhovore pre iDnes bol tvrdší hlavný tréner Karajvanov. Nie je to úplne jednoduché, musíme sa s tým vyrovnať. Ten zápas bol ukončený predčasne. Aj keď mohol byť Jirka chvíľku out, jeho zápasy také bývajú. Vždycky sa dokáže vrátiť a bojovať ďalej. Toto bolo o titul, hranice sa mali posunúť trošku ďalej. Nie, že dôjde k ukončeniu ako na amatérskej lige. To je názor trénerov a či to bolo správne alebo predčasné, toto rozhodnutie sa už žiaľ nezmení. Novým šampiónom je tak Alex Pereira, ktorý má iba 11 profi zápasov v MMA, no už je dvojnásobným šampiónom UFC a dokázal to isté, čo v kickboxe v organizácii Glory. Šampióna pritom už vyzval Jan Blachovič, ale prednosť by mal aj podľa Dana Whitea dostať Jamahal Hill, ktorý naposledy po zranení uvoľnil pás takisto ako predtým. Procházka. Dajte mi vedieť, čo hovoríte na tento zápas a na samotné ukončenie. Určite sa tomu budem venovať ešte aj v ďalších dňoch, ale v tejto chvíli už prejdime na novinky. V UFC nelenili a oznámili hneď 3 nové titulové zápasy na začiatok roka 2024. Najskôr prvý číslovaný gala večer ďalšieho roka v kanadskom Toronte, kde bude hlavným zápasom večera prvá obhajoba Shona Stricklanda. Svoju titulovú šancu nakoniec predsa proti nemu dostane bývalý šampión ASV Dricus du Plessis. Ďalej UFC 298, zatiaľ bez potvrdeného miesta konania, ale za to s potvrdeným titulovým súbojom pérovej váhy medzi Alexandrom Volkanovským a Ilion Topuriom. No a do tretice Sean O'Malley bude poprvý raz obhajovať titul Bantamu proti Marlonovi Chitovi Verovi, ktorý ho v minulosti porazil, ale ako je známe, O'Malley sa napriek tomu stále považuje za neporazeného. Riaditeľ UFC Dana White oznámil po víkendovom turnaji na tlačovke aj ďalšiu novinku. Na budúcoročný Mexický deň nezávislosti už zarezervovali pre špeciálny turnaj aj naozaj výnimočné dejisko, a to novootvorený komplex MSG Sphere v Las Vegas. O tom ste už možno počuli, alebo ste túto veľkú guľu videli na záberoch. Je to najväčšia sférická stavba na svete a rovnako najväčšia LED obrazovka, akú máme na planéte Zem. Ako sa píše aj v článku na webe Forbes, celá budova je vysoká 112 metrov, má šírku 157 metrov a vonkajší displej zaberá plochu až 54 tisíc štvorcových metrov. A tak toto vyzeralo v lete, keď Sphere nahodila podobu basketbalovej lopty ako promo na NBA Summer League, ktorá sa vtedy hrála v meste. Vo vnútri sa pritom nachádza 68 metrov vysoká projekčná stena s plochou 15 tisíc štvorcových metrov a kvalitou obrazu s rozlíšením 16K, pričom je tam aj 160 tisíc reproduktorov a v hľadisku 18 tisíc miest pre divákov. Komplex je na rozdiel od športových arén primárne určený pre hudobné a umelecké diela, ale dá sa využiť aj pre niektoré športy ako MMA, a to práve využíva UFC. Dana White avizuje, že pripravia veľkolepú show a v septembri 2024 sa môžeme tešiť na niečo unikátne. Khabibov neporazený bratranec, šampión Bellatoru Usman Nurmagomedov, neprešiel predzápasovým dopingovým testom, ktorý vykonala kalifornská atletická komisia. Podľa Nurmagomedovho manažéra Aliho Abdelaziza bola zakázaná látka v obsahu liekov, ktoré dostal na predpis od lekára, a preto dostal aj nižší trest, 6-mesačný zákaz činnosti. Nurmagomedov pritom iba pred pár týždňami obhájil svoj pás ľahkej váhy v hlavnom zápase Bellatoru
300, kde porazil Brenta Primusa. Tento duel sa zároveň počítal do aktuálnej Grand Prix Bellatoru, ale to už viac neplatí. Výsledok bol teraz spätne anulovaný na No Contest, avšak Nurmagomedov naďalej ostane šampiónom a titul mu teda nevezmú. V PFL sa už pripravujú na svoj veľký galavečer, kde sa budú konať už tradične všetky titulové zápasy tejto sezóny. Okrem toho kartu doplnia súboje známych mien a Kyla Harrison dostala novú súperku. Bývalú šampiónku Bellatoru Julia Budd ponovom nahradí bývalá zápasníčka UFC Aspen Ladd. Tento turnaj sa koná na budúci týždeň. A novinku ohlásil aj Jake Paul. Ten sa o mesiac vráti do boxerského ringu a premiérovo ho čaká duel s boxerom. Nie MMA zápasníkom, ani influencerom, ale boxerom. Samozrejme, má to svoj háčik a jeho súper André August mal cez leto prvý zápas po štvoročnej pauze. Zaujímavosťou je, že tento duel sa nebude vysielať ako pay-per-view prenos, ale bude súčasťou bežného predplatného na platforme DAZN, čiže žiadne extra poplatky navyše. Pozrime sa aj na program tohto víkendu, kde bude v UFC opäť česká stopa. Najskôr však v noci z piatka na sobotu Bellator 301 so zaujímavými hlavnými zápasmi. V sobotu potom Octagon 49 z Kolína so súbojom o titul ťažkej váhy a ešte v sobotu večer sa začne aj ďalší UFC Fight Night, na ktorom bude Lucie Pudilová bojovať s Aileen Perez. A tento zápas je aspoň zatiaľ v rozpise písaný už ako tretí v poradí, čo by mohlo znamenať začiatok okolo 21. hodiny. Ale radšej pripomeniem, že to sa ešte do víkendu môže pokojne aj viackrát zmeniť, ak odpadnú nejaké zápasy, niekto nespraví váhu a podobne. A tak máme za sebou epizódu číslo 182. Ak sa vám video páčilo, ďakujem za like a rovnako odber na tento kanál. Nová epizóda magazínu vychádza pravidelne každý pondelok, ale môžete sa tešiť aj na ďalší obsah v priebehu týždňa.